Zdravím vás, priatelia. Moje meno je Peter Brezani a vítam vás na dnešnom vysielaní. Dnes pokračujeme ďalšou časťou 6-dielného minikurzu Malom online líder. A v dnešnej tretej časti minikurzu vám ukážem, ako si vytvoriť inšpiratívne príspevky pre Facebook, ktoré premeniajú návštevníkov na fanúšikov a fanúšikov na klientov. Ešte predtým, než začneme, poprosím vás, napíšte do komentu, či ma dobre počujete, a samozrejme v priebehu vysielania píšte svoje otázky a ja sa budem snažiť na ne priebežne odpovedať. A samozrejme, tak ako aj včera, aj dnes vás za vaše komenty aj odmením a na záver vysielania vyberiem jedného z vás, kto napíše koment a nastavím mu autopilot pre budovanie siete úplne bezplatne na obdobie 3 mesiacov. Takže poďme na to, prečo sa vôbec zaoberať inšpiratívnymi príspevkami. A nestačí len ponúkať? Samozrejme, možno si kladete tiež túto otázku, ale pokiaľ máte skúsenosti s predajom alebo aj s náborom do siete, tak viete, že vlastne dnešná doba už nie je to, čo bývalo kedysi. To znamená, už to nie je len o nejakom bezhlavom ponúkaní a tlačení, ale vlastne v dnešnej dobe, kde je naozaj obrovské množstvo produktov, možností na výber, tak v dnešnej dobe je to skôr o inšpirovaní, to znamená, je to skôr o ťahaní, motivovaní toho potenciálneho záujemcu, zákazníka alebo záujemcu o spoluprácu ako o tlačení. To znamená, inými slovami, pokiaľ chceme dosahovať výsledky, tak musíme samozrejme urobiť nejaký ďalší krok navyše a naozaj už nestačí dnes povedať, mám úžasnú príležitosť alebo mám úžasný produkt, ale musím vlastne ukázať tomu záujemcovi na druhej strane, prečo vlastne je môj produkt úžasný, ako vlastne môže tomu človeku pomôcť, ako môže vyriešiť nejaký problém. A samozrejme, treba to urobiť veľmi atraktívne, zaujímavo a tak, aby sme ho vlastne inšpirovali. A možno, že to viete zo skúsenosti, možno ste to videli niekde na internete, že vlastne kvalitný obsah tvorí vlastne 100% úspechu. Pokiaľ máme napríklad facebookovú stránku alebo aj webovú stránku, pokiaľ tam nedáme kvalitný obsah, tak vlastne je to vlastne nejaká prázdna schránka. To je asi niečo ako obchod, ktorý je bez produktov, bez kvalitných predajcov. Proste je to len vlastne, sú také bezduché 4 steny, ktoré sú možno naplnené nejakými regálmi, ale vlastne nie je tam ten život, nie je tam vlastne to, čo by viedlo k nejakým výsledkom, k nejakému úspechu. To, čo je podstatné naozaj na internete, nie je ani tak webová stránka, facebooková stránka, Instagram a tak ďalej, ale to, čo naozaj rozhoduje, to, čo tí ľudia vlastne si čítajú, pozerajú a čo ich ovplyvňuje, to je práve ten obsah. To je vlastne to podstatné. Samotný Facebook je len nosič alebo nejaký kanál, prostredníctvom ktorého komunikujeme. Práve s tým cieľovým publikom. A samozrejme, týka sa to aj predaja produktov a týka sa to samozrejme náborovacej stránky pre nábor do siete. Je to vlastne ten istý princíp. Predtým, než sa pustím do nejakej konkrétnej ukážky, ako vlastne vytvárať inšpiratívne príspevky, tak by sme si vlastne tak v krátkosti povedali, aké vôbec príspevky by som mal dávať. Pretože odpoveď na túto otázku nie je taká úplne jednoduchá, ako by sa na prvý pohľad zdalo. Pretože existuje viacero variant a viacero možností. Ja vám skúsim ukázať všetky, aby ste vlastne mali predstavu a vlastne podľa potom vlastnej situácie si vlastne tie jednotlivé príspevky pripravovali konkrétne pre tú konkrétnu situáciu, pre ktorú to vlastne potrebujete. Čiže prvá vec, ktorá je pre obchodníkov v sieťovom systéme, prvá otázka, na ktorú by ste vlastne mali zodpovedať, je: či chcem získavať fanúšikov napríklad na stránku, alebo keby som to tak pracovne nazval, chytať ryby. To znamená napríklad získavať ľudí len do svojho systému, čiže náborovať. Aký je v tom rozdiel? Získavať fanúšikov na stránku je
vec alebo je stratégia, ktorá je dlhodobá. Jednoducho mám facebookovú stránku a samozrejme snažím sa získavať fanúšikov a postupne z tých fanúšikov vytvárať buď klientov alebo teda spolupracovníkov do svojho systému. Toto je ale beh na dlhú trať. Budeme si o tom hovoriť konkrétne, ako sa to robí. Je to vlastne stratégia, ktorú štandardne sa, o ktorej sa štandardne hovorí na všetkých možných tréningoch, webinároch, školeniach a tak ďalej. To je vlastne tá klasická cesta, ktorú by som aj nazval tá stabilná, dlhodobá, štandardná cesta. Ale keďže fungujeme v multileveli, a v multileveli je veľmi veľké množstvo, možno aj väčšina obchodníkov, ktorí nie sú úplne priatelia nejakej dlhodobej cesty a skôr hľadajú nejaké skratky k výsledkom alebo skratky k úspechu, tak existuje aj stratégia, ktorú som ja nazval chytať ryby. To znamená, je to samozrejme nie je zďaleka taká úspešná a účinná ako stratégia pre získavanie fanúšikov, ale dá sa to robiť. To znamená, ukážem vám obidve situácie a v kontexte práve príspevkov, akým spôsobom písať príspevky pre túto dlhodobú stratégiu, alebo akým spôsobom písať príspevky, pokiaľ naozaj chceme hľadať len také nejaké skratky k výsledkom. No samozrejme potom vo vzťahu aj k príspevkom je dôležité, či príspevky publikujeme na produktovej stránke, to znamená zamerané na klientelu, alebo na borovacia stránka pre získavanie spolupracovníkov, alebo publikujeme do skupín, povedzme, kde sa snažíme získať potenciálnych spolupracovníkov. Aj príspevky, ktoré sú zamerané na nábor, sú rozdielne tie, ktoré sa publikujú na facebookovú stránku a rozdielne, ktoré sa publikujú do skupín. Čiže všetky tieto rôzne možnosti vám ja ukážem a vlastne toto je veľmi dôležitá časť, ktorú by ste si mali zapamätať a ku ktorej by ste sa potom neskôr mali vrácať, lebo práve tu vám sa tak zodpovie tá otázka, aké druhy príspevkov by som v podstate mal publikovať, či už do tej skupiny, na stránku a tak ďalej. Ja by som začal tým, čo je najjednoduchšie. To znamená, nazvem to chytanie rýb, čiže nazvem to skrátky k úspechu. To, čo možno veľa ľudí a veľa obchodníkov z multilevelu má rádu a čo preferuje. To znamená, situácia je následovná. Predstavte si, že máte facebookovú stránku a teda nechcete si nejak budovať nejakú veľkú fanúšikovskú základňu, pretože sa vám to zdá byť ako cesta naozaj na dlhú trať a je to proste pre vás príliš náročné, zdlhavé a tak ďalej. Ale samozrejme máte záujem naborovať ľudí do svojho systému. V takom prípade vám vlastne stačia dva druhy príspevkov. Prvá vec, alebo prvý druh príspevkov sú vlastne nejaké citáty. To je povedzme nejaký, tak ako vidíte tu na tom obrázku, samozrejme rôzne citáty, určite to poznáte, proste rôznorodé citáty. Citáty sú vďačné, pretože zaprvé publikum ich má rádo, to znamená vždy potešia dušu, keď sú samozrejme kvalitné, to znamená ľudia vám ich lajkujú, za druhé sa veľmi ľahko vytvárajú a za ďalšie vy nemusíte vytvárať ani vlastné citáty, ale môžete v pohode využívať citáty, ktoré zdieľate z iných strán, pretože na rôznych stránkach nájdete naozaj obrovské množstvo. To znamená, veľmi jednoduchým spôsobom si stránku viete naplniť relatívne kvalitným obsahom a v podstate vás to nestojí takmer žiadnu námahu a energiu. To, aby ste tam, prečo tam máte dávať citáty, alebo teda prečo vôbec sa máte zaoberať tým, že neponúkate hneď len nejaké príležitosti, tak samozrejme treba si zase uvedomiť to, že aj keď chcete len povedzme náborovať do svojho systému, tak vždycky platí, že tá facebooková stránka je nejaké, nazvem to nejaký mediálny kanál alebo nejaký zábavný, zábavno vzdelávací, ale hlavne ten zábavný kanál, čiže povedzme niečo ako televízia. A teraz si predstavte, že by ste v televízii videli reklamu za reklamou od rana do večera, tak asi by vás to za chvíľku prestalo baviť a ale by sa ten televízor ani nezapli. To znamená, vy musíte dávať na stránku aj niečo pre v úvodzovkách potravu pre tých ľudí, pre tých záujemcov, ktorí sú na druhej strane, pre to svoje publikum, aby ich to potešilo, aby ich to zabavilo, aby získali tam nejaký relax, nejaký oddych a tak ďalej. A samozrejme, popri tom primiešate medzi to potom tie svoje komerčné príspevky, povedzme napríklad pre ten nábor. To znamená, keď sa vrátim k tej našej skratke, o ktorej som hovoril,
tak skrátke k úspechu, tak práve tieto citáty tvoria tú prvú časť, to znamená tých 80% tých príspevkov by malo byť tých zábavno, vzdelávacích, oddychových a podobne. A potom tá druhá časť príspevkov už môžu tvoriť povedzme tých 20%, povedzme tie tvrdo náborovacie príspevky, ktoré môžu byť veľmi jednoduché, 1, 2, 3 vety, link na nejaké video alebo na nejakú registračnú stránku, prípadne tlačítko pre poslanie správy a je to vybavené. Táto koncepcia nie je zďaleka ideálna, ale je, tak ako som spomínal, veľmi jednoduchá, pretože keď si predstavíte, že vám stačí vytvorenie facebookovej stránky, ktorú máte za 20 minút urobenú, vám stačí si nájsť 3, 4, 5 nejakých zdrojov na Facebooku, z ktorých budete čerpať tieto citáty pravidelné a budete si ich zásobovať, čiže nemusíte absolútne nič vymýšľať. A jednoducho 2-3 krát do týždňa uverejnite na svoju stránku náborovacie príspevky, ktoré potom zdieľate do facebookových skupín, povedzme opakovane, buď manuálne, alebo využite na to autopilot, tak vlastne s minimum námahy získate relatívne slušné výsledky. To je v zásade všetko. Vyzerá to ako veľmi jednoduché, ale takto to v zásade funguje. Samozrejme, ako hovorím, nie je to ideálny koncept, ale pre tých, ktorí hľadajú skratky, tak je to ideálna cesta. A teraz sa vlastne pozrieme na tú štandardnú cestu, to znamená tú, o ktorej sa budem teraz ja venovať vlastne celé to ďalšie živé vysielanie. Budovanie fanúšikovskej základne, pretože to má význam, aj keď je tá cesta dlhodobá a trvá naozaj dlhší čas, kým dosiahne výsledky, ale na druhej strane stabilná. A samozrejme, ukážeme si to aj na produktovej stránke, aj teda na náborovacej stránke. Najprv si poviem o facebookovej stránke a potom si povieme niečo o skupinách. Čiže publikovanie príspevku alebo tvorba príspevkov a stratégia príspevkov na facebookovej stránke. Čo sa týka facebookovej stránky, máme tam dva cieľe, o ktorých som ja vlastne už čiastočne hovoril. Čiže ten prvý cieľ je to zahrievanie publika, to je tých 80%. To je to, čo som prirovnal k tej televízii. To znamená, môjim prvým cieľom je to moje publikum za prvé dostať samozrejme na stránku a za druhé to publikum natoľko zaujať, aby sa na tú stránku samozrejme rado vracalo, aby rado samozrejme to publikum zdieľalo, lajkovalo a proste komentovalo moje príspevky a samozrejme, aby ten imidž alebo ten vlastne ten imidž mojej stránky stúpal v očiach tých ľudí čoraz vyššie. To je môjim cieľom. Samozrejme, na to používam všetky tie rôzne ľahké príspevky, o ktorých sa chvíľku budeme hovoriť podrobnejšie. A potom samozrejme ten druhý typ príspevkov, to sú tie komerčné, tých 20%, to znamená predaj, nábor a tak ďalej a realizujem to pomocou komunikácie. To znamená, toto sú moje dva ciele. Prvý cieľ riešim zábavu a vôbec budovanie publika a druhý cieľ komunikáciou predávam. Toto je vlastne nejaký príklad, ako také niečo môže vyzerať. Ja som sem dal vlastne vedľa seba aj produktový príspevok, aj náborovací. Samozrejme, takých vecí určite vy poznáte veľa. To znamená, keď sa na to vlastne pozriem, toto na tejto ľavej strane, zobral som príklad z mojej starej stránky, ktorú som mal takú testovaciu na zdravé jogurty. To znamená, toto je klasický príspevok, ktorý je v úvodzovkách taký mierne, v úvodzovkách vzdelávací, ale zábavný, čiže žiadne nejaké siahodlhé litánie. Ale sú to proste nejaké zaujímavé informácie, ktoré toho človeka môžu zaujať. Je tam nejaký obrázok a tak ďalej, ale čo je teda podstatné, na záver je to nejaká výzva do akcie, ak potrebuješ poradiť a tak ďalej, napíš dokumentu a pošli správu. Čiže to je proste klasický scenár, ktorý je užitočný a ktorý sa vlastne používa. To znamená zaujímavý nejaký problém, ktorý ten človek môže vlastne, o ktorý môže mať záujem, ktorý môže nejak rezonovať, nejaké body, ktoré ho vlastne nejak poučia alebo proste mu dajú nejaké nové informácie a výzva do akcie. No a rovnaký scenár, alebo veľmi podobný scenár, keď je to o mnoho stručnejšie, je napríklad aj v náborovacom príspevku. To znamená zase problém. Ako začať zarábať čo najrýchlejšie? To samozrejme každého obchodníka zaujíma. Tu je samozrejme zase v inej štruktúre ako keby nejaké to poučenie alebo proste nejaké tie tipy a tak ďalej, to čo ľudia majú radi.
A samozrejme zase na záver, ak chceš proste viac info, koment alebo správa. Čiže opäť ten istý scenár, ktorý som vlastne pred chvíľkou ja spomínal. Čiže ono to vyzerá ako keby komplikované, ale ten princíp je naozaj veľmi jednoduchý. A v týchto dvoch ukážkach, ktoré som vám teraz ukázal, je práve zahrnutý celý ten vtip, tie kombinácie, zabaviť svoje publikum, zaujať svoje publikum a na druhej strane moje predávať. To znamená, vždy je to o tom dať najprv tomu svojmu publiku to, po čom túži, čiže nejakú tú potravu pre tie jeho oči, srdce, mysel a tak ďalej, aby ho to proste zaujalo. Ale samozrejme vždy na záver by malo to viesť k nejakej akcii, ktorá už potom vedie tým smerom, ktorým vlastne ja chcem. To znamená komenty, správy, link niekam, diskusia, komunikácia a podobne. Teraz si poviem zo pár takých kľúčových zásad, ktoré možno poznáte, ale teda ktoré by som rád prebehol, aby sme sa vlastne vyvarovali zbytočných nejakých chýb, ktoré potom nám vlastne môžu tvoriť nejaký problém alebo zbytočné prekážky pri vlastne tom publikovaní. To znamená, prvá samozrejme vec, jednoduché texty, stručné, zábavné. Myslím, že to je logické, ale ja keď si pozerám veľa príspevkov aj na Facebooku a vidím tam tie siahodlhé litánie alebo nezrozumiteľné, ťažko pochopiteľné texty, tak predsa len je dobre si toto proste povedať. Ľudia nemajú radi zložitosť. A hlavne Facebook ľudia vnímajú ako relaxačné médium. To znamená, oni tam neprichádzajú riešiť nejaké komplikované veci, oni sa tam prichádzajú zabaviť. Čiže naozaj tie vety a texty a celý ten príspevok mal vyznievať veľmi jednoducho, ľahko stráviteľne a proste zábavne a tak ďalej. A samozrejme to, čo som spomínal, na konci výzva na nejakú akciu, reakciu a tak ďalej. Čiže to sú nejaké také základné veci. A ďalšiu vec, to som takisto spomínal, pomer 80-20. Proste zábavné versus predajné. Proste aby bolo jasné, samozrejme teraz není podstatné, či to je 70-30 alebo 85-15 a podobne, ale princíp je proste ten, že výrazne musia prevažovať tie príspevky, ktoré toho človeka zabavia a ktoré sú preňho prínosom. Tie sú podstatné. Tie, ktoré v úvodzovkách mne naplňujú moju kapsu, tak tie ho až tak možno nezaujímajú, tie zaujímajú mňa, ale tie musia byť jednoducho v menšom pomere, inak mi ten človek odíde a už sa na tú stránku samozrejme nikde nevráti a už nemám šancu vlastne ho nejak ďalej ovplyvňovať. Ďalšia vec je striedanie rôznych druhov príspevkov. Samozrejme nevytváram len citáty, to je len ten extrém, ktorý som ukázal na tom začiatku tie skratky, ale v zásade mám viacero druhov rôznych príspevkov, môže mať citáty, môže mať nejaké, tak ako som ukazoval, také tie náučné príspevky, kde mám nejaké zaujímavé informácie, môže mať rôzne recepty, tipy a tak ďalej, proste rôzne produktové príspevky a podobne. Čiže tých typov príspevkov samozrejme môže mať texty, videá, obrázky a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toho viacej. Dôležitá je rôznorodosť, to znamená striedať, aby proste stále to nebolo len to isté. Samozrejme neznamená to, že musím robiť všetko, ale určitá rôznorodosť je dobrá. A keby som sa zaoberal vlastne ako publikovať, ako často publikovať, tak samozrejme ideálne je minimálne jedenkrát denne na tú facebookovú stránku dávať príspevok. To znamená ideálne 1 až 3, a to minimum by som považoval ako jeden príspevok. Keďže samozrejme niektoré príspevky sú ľahšie vyrobiteľné a iné náročnejšie, tak tie najjednoduchšie sú práve tie rôzne citáty, také nejaké veľmi jednoduché veci. Tie môžem dávať aj každý deň a tým si vlastne zabezpečím nejakú takú základný život na tej svojej stránke. Potom také tie náročnejšie, kde už musím dávať rôzne tipy, recepty, proste nejaké rady a tak ďalej, 2-3 krát do týždňa, proste tie sú náročnejšie, tým pádom ich nevytváram tak často. A povedzme tie produktové, tie tvrdokomerčné alebo náborovacie, tak povedzme 2-krát do týždňa napríklad. Pokiaľ samozrejme nemám tú stránku, o ktorej som na začiatku hovoril, tie skrátky k výsledku a k úspechu. Čiže to je nejaká taká základná štruktúra. No a potom samozrejme, keby som sa zase zaoberal nejakými skrátkami k výsledkom alebo nejakému uľahčeniu si publikovania, tak zase nie je problém využívať
aj zahraničné príspevky. To znamená, alebo aj samozrejme aj domáce. To znamená, pokiaľ nie sú pre vás konkurenciou. To znamená, vy si môžete v pohode zdieľať príspevky z cudzích zdrojov, z cudzích stránok, doplniť ich vlastným textom, aby ste tomu teda dali tú svoju nejakú pečať alebo nejaké to svoje odporúčanie a jednoducho to zdieľať na stránku, pretože vytvárať stále nový a nový obsah nie je teraz ďaleka jednoduchá záležitosť. Ďalšia vec, keď neviete, čo máte písať, tak sa treba inšpirovať v zahraničí. To je proste ideálne, pretože pokiaľ budete sa inšpirovať príspevkami z tej krajiny, v ktorej bývate, tak samozrejme je možné, že práve to, čo vy napíšete na stránku, niekto iný zase uvidí a podobne. Ideálne proste neznamená to kopírovať, ale inšpirovať. To znamená, vidíte nejaký príspevok v zahraničí s podobnou tematikou, ktorú máte aj vy. Doplníte si tam nejaké svoje vlastné skúsenosti, svoje informácie a podobne. A vlastne je to nový príspevok, vy ho uverejnite na svoju stránku a je to v pohode vybavené. To znamená, ak máte problém s inšpiráciou a neviete vlastne čo, tak toto je veľmi dobrá cesta. No a potom samozrejme veľmi, veľmi veľké uľahčenie je opakovanie alebo recyklácia príspevkov. Povedzme proste po nejakom čase, povedzme 2-3 mesiace, ľudia si už jednoducho nepamätajú, čo na vašej stránke bolo. To nemá význam každý deň, celý rok uverejňovať nové a nové príspevky, pretože to za rok musíte potom uverejniť 365 príspevkov a pokiaľ ich chcete dávať viac, dokonca ešte aj viacej, a to samozrejme nie je mysliteľné, aby ste vytvárali permanentne nové a nové príspevky. To znamená, že v pohode môžete v dvoj- alebo trojmesačných intervaloch kľudne recyklovať buď všetky príspevky, alebo tie najzaujímavejšie a tým si neuveriteľne ušetríte prácu. No a samozrejme môžete na to využívať aplikáciu, napríklad ako EasyChat alebo nejakú inú, ktorú si to vlastne nastavíte a ten vám to automaticky sleduje a vlastne vám tie príspevky recykluje. Inými slovami, vy keď si vlastne vytvoríte na tom začiatku nejaký počet príspevkov, tak vlastne v úvodzovkách si vyložíte potom nohy na stôl a v podstate tá stránka už beží úplne automaticky, alebo teda to publikovanie na tú stránku už beží úplne automaticky. Teraz by som vám ukázal tie jednotlivé druhy príspevkov, o ktorých som hovoril. Samozrejme, možno, že ich poznáte, ale teda, aby ste mali takú nejakú základnú predstavu, ako zhruba môžu vyzerať. Ja budem vychádzať z tých svojich stránok, ktoré som robil kedysi, ale samozrejme, vy si to viete potom pretransformovať do toho svojho biznisu zhruba. To znamená, ako som spomínal, takým tým najvďačnejším sú citáty, ich sa ľahko vytvárajú, samotný citát, jednoducho si nájdete nejaký text na webe, doplníte k nemu nejaký obrázok a proste príspevok máte na svete. Je to jednoduché na vytvorenie a pre tých ľudí je to naozaj veľmi také prínosné a majú to proste rádi. Potom sú to tie poučné alebo náučné, také tie v úvodzovkách vzdelávacie, kde dávate rôzne také tie zaujímavé typy, informácie, niečo, čo je nejak spojené tým vašim produktom alebo biznisom a podobne. A samozrejme snažíte sa dať tomu nejakú pridanú hodnotu pre toho záujemcov, pre to publikum, aby ste ho na jednej strane zaujali a na druhej strane ho aj tak posúvali smerom k nákupu či u svojich produktov alebo možno tej registrácie, ak ide o registračnú náborovaciu stránku. Toto samozrejme niečo obdobné, len teda s videom, to je vlastne ten istý princíp. No a recepty, to je zase niečo vlastne podobné. Tým, že ja som mal napríklad stránku na jogurty, tak to tam bolo veľmi jednoduché. Proste vytvoril som si video, kde som jednoducho ukázal celý spôsob výroby jogurtu. Samozrejme, že podľa toho, čo máte, niekde sa to dá robiť, niekde nie. Ale recepty a rôzne typy, rôzne rady sú veľmi vhodné a veľmi vďačné. Ľudia to majú radi. Sú veľmi radi, keď sa niečo dozvedia, hlavne ak sú to veľmi krátke videá, okolo 1 minúty a vlastne majú potom vysokú mieru interakcie a tak ďalej. Tak ako som spomínal, ja napríklad som to tiež hojne využíval, lebo nevždy všetko človek môže vytvoriť sám. Proste využívať zahraničné príspevky a zdieľať ich na svojej stránke. Podstatné je len teda potom tam dať nejaký vlastný koment alebo vlastný text, ale je to vlastne veľmi dobrá jednoduchá cesta, pretože nie je to pre vás konkurenciou, ale dotvárate si alebo posúvate takú nejakú hodnotu tej svojej stránky, pretože obohacujete to svoje publikum o užitočné informácie. No a samozrejme produktové, to sú už tie komerčné príspevky,
proste kde si vlastne vy nasekáte svoje produkty, dáte k nim nejaké informácie, nedáte nejaké tlačítko na zaslanie správy a snažíte sa samozrejme predávať. Tu možno by som len povedal jednu vec, že ja keď sa pozerám na stránky, hlavne produktové, obchodníkov z multilevelu, tak u nich je to vlastne väčšinou tak, že ja tam vidím možno 80% produktových príspevkov. To znamená samé novinky, ako takýto produkt nový a hen taký produkt a takýto katalóg. Takto by sa to určite nemalo robiť, pretože vy tých záujemcov, fanúšikov úplne zahltíte informáciami, ktoré ich v zásade až toľko nezaujímajú. Ja rozumiem tomu, že to je vlastne asi najjednoduchšie, pretože vy keď robíte v nejakej multilevel spoločnosti, tak veľakrát sa ťažko tomu obchodníkovi, alebo možno sa mu buď ťažko vytvárajú tie príspevky, alebo sa mu nechce vytvárať tie príspevky a ide to ľahkou cestou. To znamená, materská spoločnosť vytvorí nejaký príspevok a ten obchodník nič neho neurobil, len to, že ten proste príspevok zoberie a zdieľa ho na svoju stránku alebo tam proste vloží a tým je to pre ňom vybavené. Lenže tá materská spoločnosť funguje tak, že ona len chrlí veľakrát informácie len o svojich produktoch a tým pádom potom aj tá stránka toho obchodníka nie je ničím iným, len nejakým reklamným katalógom a množstva rôznych produktov. Tak to by som to určite nerobil a to je vlastne jedna aj z príčin, prečo tie facebookové stránky obchodníkov vlastne tak málo fungujú a vlastne nemajú skoro žiadne predaje. Pretože jednoducho zabíjate tých fanúšikov práve obrovským množstvom komerčných informácií. To je vlastne to, čo som povedal, ako keby vám hodinu bežala reklama v televízii a 5 minút film, tak asi by ste vypli ten televízor a išli niekam preč. Toto bolo zhruba nejaká taká základná informácia k tvorbe príspevkov na facebookovej stránke. Ja by som sa k tomu ešte vrátil, aby som zhrnul to, čo je naozaj dôležité, aby ste si túto stratégiu tak nejak výrazne uvedomili, lebo naozaj to považujem za dôležité, pretože sa stretávam sa s tým pomaly každý deň. Ľudia nevedia, čo majú robiť. Proste majú stránku, absolútne nemajú ani šajnu, čo majú písať, o čo majú písať, čo tam majú dávať a tak ďalej. Čiže ja by som to ešte raz opakoval, čo je naozaj dôležité. Musíte si uvedomiť to, čo vlastne chcete dosiahnuť. Pokiaľ si poviete, že mojou ambíciou nie je vytvárať si veľkú fanúšikovskú základňu, jednoducho na to nemám čas, schopnosti, chuť a tak ďalej, ani sa do toho proste nesilte. Vytvorte si, zabudnite na produktovú stránku, vytvorte si náborovaciu stránku, ktorá je veľmi jednoduchá, dáte tam, nájdete si 3, 4, 5 stránok, kde sú rôzne citáty, jednoducho buďte fanúšikom tej stránky, zdieľajte tie citáty každý deň a ja neviem, 3-krát, 4-krát do týždňa si tam dajte náborovacie príspevky, ktoré opakujete, ani ich nevytvárate nové, vytvorte si 10 náborovacích príspevkov, ktoré budete permanentne striedať, buď si to zaveste na automat, alebo to robte manuálne, zdieľajte to do skupín a máte postarosť, ani sa tým ďalej nezaoberajte, lebo je to vlastne zbytočné a prinesie vám to nejaké výsledky. Nebudú to ohromné výsledky, ale prinesie vám to relatívne rýchle a nejaké slušné výsledky. Pokiaľ ten biznis chcete robiť poriadne, tak ako sa má, a vytvoriť si naozaj silnú základňu, tak potom musíte ísť tou cestou, ktorú som hovoril, to znamená to budovaním fanúšikovskej základne, to je ale dlhodobá cesta. Samozrejme, môžete to aj skombinovať, to znamená, môžete si povedať, že produktovú stránku budem riešiť tou dlhodobou stratégiou a náborovaciu stránku tam proste chcem rýchle výsledky, dá sa to aj takto riešiť. No a pokiaľ teda pôjdete touto stratégiou budovania fanúšikovskej základne, tak musíte mať na zreteli to, že na prvom mieste je kritérium alebo pohoda toho fanúšika. To znamená, žiaden predaj, žiadne ponúkanie produktov, žiadne novinky, žiadne katalógy, ale najprv je to nejaká zábava, inšpirácia toho daného fanúšika. To znamená, aby sa tam cítil dobre. Vašou úlohou je to ako keby váš mediálny kanál, vašou úlohou je zabaviť a inšpirovať fanúšika na vašej facebookovej stránke. To je proste úloha číslo 1. Musíte tam nasekať také príspevky,
aby ste toto jednoducho dosiahli. Vôbec zabudnete na predaj, na nábor. Jednoducho dôležité je to, aby ste tam mali interakciu, aby vám tam tí ľudia pribúdali. A na to sú všetky tie príspevky, ktoré som ja vlastne spomínal. To znamená, to sú všetky tie citáty, proste tie naučné príspevky a tak ďalej, recepty a proste podobne. Čo vôbec nemusí viesť k nejakému predaju, ale čo tí ľudia jednoducho majú radi. Čiže toto. No a potom samozrejme medzi to, povedzme tých 20%, primiešate už tie predajné príspevky, komerčné alebo náborovacie, ak ide o náborovaciu stránku. A toto vám vlastne zabezpečí to, že vaša fanúšikovská základňa sa bude rozrastať, že vám ľudia budú interakovať s tou stránkou, že tam budú dávať lajky, komenty a tak ďalej. A že postupne sa vám to vlastne bude rozrastať, rozrastať, rozrastať a budete si vytvárať veľmi silnú, stabilnú základňu aj do budúcnosti. Toto je vlastne základný princíp, ako vôbec pristupovať k facebookovej stránke a k publikovaniu na facebookovej stránke. A je to naozaj veľmi dôležité si túto stratégiu ujasniť a vlastne z nej nejako v podstate vychádzať. To bolo k facebookovej stránke. A teraz si poďme niečo ešte k facebookovej skupine. O facebookovej skupine hovorím samozrejme v kontexte náboru do vašich sietí, pretože samozrejme, tak ako som hovoril aj na predchádzajúcich živých vysielaniach, budovanie len fanúšikovskej základne je veľmi dlhá cesta a ja osobne vám odporúčam, lebo s tým mám naozaj skúsenosti, že obchodníci potom strácajú motiváciu, keď nedosahujú rýchlo výsledky, tak vám výrazne odporúčam ísť ako keby dvomi paralelnými cestami. Na jednej strane si budovať fanúšikovskú základňu, to je tá dlhodobá cesta, ale na druhej strane začať okamžite dosahovať výsledky. Okamžite pre mňa znamená, že dnes sa rozhodnem a zajtra mám možno náborovaného človeka do systému. Takto rýchlo sa to dá riešiť. A na toto vlastne fungujú facebookové skupiny, ktorých je veľké množstvo, naprvé ktorých je veľa, za druhé je veľké množstvo členov tých skupín, či už sú zamerané na povedzme nábor alebo povedzme na predaj produktov. Väčšinou hovorím práve o nábore, pretože tých skupín multilevelových je naozaj veľa a sú jasne štrukturované. To znamená, toto je proste základná nejaká úvodná stratégia, ako k tomu pristupovať. A samozrejme, teraz keď sa vrátim teda k príspevkom, čo publikovať do facebookových skupín. A do facebookových skupín nebudem publikovať podobné príspevky úplne ako na stránku. Pretože na stránke si vlastne ako keby tak hýčkam tých svojich fanúšikov. Tam sa o nich musím starať a tam musím veľmi zvažovať, čo píšem, lebo keď stratím fanúšika, tak je to pre mňa škoda. Ale v skupine je to trochu o inom, pretože pokiaľ poznáte skupiny, je tam obrovské množstvo príspevkov a tam zase vy musíte vyniknúť. Tam jednoducho vy musíte sa snažiť, aby ste v tom obrovskom množstve príspevkov, ktoré sú tam, aby ten váš nejak bol výrazný, aby proste vzbudil zvedavosť, záujem a podobne. To znamená, že ten príspevok musí byť o mnoho asertívnejší, alebo inými slovami by som povedal, že agresívnejší a o mnoho tvrdší, ako tie príspevky, ktoré dávate na facebookovú stránku. Cieľom príspevkov vo facebookových skupinách je vzbudiť zvedavosť a naštartovať komunikáciu. Tak by to malo fungovať. To, čo robí väčšina obchodníkov, že vlastne sa snaží priamo na tej facebookovej skupine ako keby pomaly náborovať, tak je úplne nesprávna stratégia, pretože pri takom malom množstve informácií, ktoré vôbec tam môžete dať, tak vlastne sa vám nikto do nejakého systému nezaregistruje. Samozrejme, tí ľudia to robia preto, lebo nemajú väčšinou stránky, nemajú nič, nemajú kam toho človeka poslať. Preto je dobré mať práve tú facebookovú stránku, pretože vy len vzbudíte zvedavosť a pomocou tlačítka alebo pomocou linku naštartujete komunikáciu a pošlete na svoju facebookovú stránku a tam s ním ďalej vlastne komunikujete. Čiže toto je základná stratégia a tým vlastne sa potom elegantne dopracujete k tomu, že vlastne získavate možno nového fanúšika na stránke náborovacej, rozbehnete komunikáciu a v podstate tá komunikácia potom môže viesť k registrácii. A keď teda nevedie k registrácii, tak možno opakovane s ním komunikujete v budúcnosti,
a už v budúcnosti môže viesť tú registráciu. Či už to robíte manuálne, alebo využívate na to na autopilot, čo je úplne ideálne, alebo teda chatbot, čo je úplne ideálne. A toto je nejaký príklad, povedzme, samozrejme tých príkladov, to je proste len jeden z možností. Čiže žiadne zbytočné nejaké zdržovanie, jednoducho jasné, stručné a výrazné texty, ktoré vlastne podnecú toho človeka. Tu naozaj nie je priestor na vysvetľovanie vášho systému. Na to proste nie je čas ani priestor. Tu ide len o to zaujať, aby ten človek proste klikol na link a dostal sa na vašu stránku. Ja to hlavne riešim smerom k chatbotu, to znamená, to mám nastavené väčšinou tak, alebo takto ľuďom radím, pretože to je najefektívnejšie, najjednoduchšie, najrychlejšie, že proste takýto link alebo takéto tlačítko spúšťa automatickú komunikáciu. Čiže ten človek ani nemusí dokonca prísť na facebookovú stránku, ale po kliknutí na tlačítko sa mu jednoducho, alebo na tlačítko poslať správu, sa mu automaticky rozbehne komunikácia cez Messenger, kde je prednastavená nejaká veľmi stručná prezentácia, kde môžu byť samozrejme texty, obrázky, video a môže to vyústiť alebo byť proste končiť buď nejakou dohodou o nejakej ďalšej komunikácii, už individuálnej, alebo aj pokiaľ ten systém je jednoduchý, tak to môže končiť aj priamo už nejakou registráciou. Toto považujem za optimálne. Ale teda v kontexte tých príspevkov, keďže dnešný webinár je o príspevkoch, stačí, keď budete vedieť, že príspevky, ktoré chcete publikovať do skupín, robte proste tvrdšie, agresívnejšie a výraznejšie ako príspevky, ktoré publikujete na svoju stránku. No to je zhruba všetko k nejakej teórii, čo sa týka príspevkov. A teraz by som vám vlastne urobil takú jednoduchú ukážku, ako si vlastne vytvoriť obrázkový príspevok alebo obrázok, ktorý vlastne potom publikujete ako súčasť toho príspevku, pretože viacerí obchodníci, s ktorými aj teda komunikujú, majú problémy, či už s tvorbou obrázkov, alebo aj videí samozrejme. To znamená, ja vám ukážem len niečo veľmi stručné, pretože zase viacerí z vás to už poznajú a majú s tým aj svoje skúsenosti. Takže prebehneme to len veľmi rýchlo. A teraz teda tvorba konkrétneho príspevku. To znamená, pokiaľ ja si chcem vytvoriť príspevok, ja to väčšinou robím tak, že na tom začiatku je nejaký text. To znamená, povedzme, keby som hovoril o nejakom citáte napríklad, tak si poviem, že ja neviem, chcem si nájsť nejaké citáty napríklad na tému zdravia, tak si jednoducho vo vyhľadávači proste vyhľadám citáty na tému zdravia, buď použijem priamo ten citát, ktorý si nájdem, alebo si ho nejak doplním, obmením, prispôsobím, ak to dokážem, ak je to vhodné. Čiže to je taký nejaký prvý krok, jednoduchý. A druhý krok je potom nájsť vhodný obrázok. Buď to nájdem priamo v aplikácii Canva, ktorú za chvíľku ukážem, alebo napríklad môžeme to urobiť na mojej stránke. Tam nájdete množstvo liniek na bezplatné obrázky. Za chvíľku vám to ukážem. Čiže nájsť vhodný obrázok je krok číslo 2. Ten obrázok, preto hovorím o kroku číslo 2, pretože je dobre samozrejme, keď ten obrázok dotvára ten text, proste aby to nejako trochu ladilo, aby to nebolo úplne odveci, čiže ja sa potom snažím trošku toto nejak napasovať. No a tretí krok, potom je už samotná úprava toho obrázku, ktorú si vlastne teraz ukážeme. Najprv by som vám ukázal ešte, aby som na to nezabudol, kde to bude, a kde si vlastne môžete nájsť bezplatné obrázky, aby som na to len nezabudol. To znamená, na vlastne mojej stránke Príjem online si nájdete v menu Akadémii blog. A tu mám vlastne väčšie množstvo článkov, ale mám tu aj článok, kde nájdeš kvalitné bezplatné obrázky. To znamená, stačí si kliknúť. Je to síce už staršie, možno to má aj vyše roka, ale všetky tie databázy sú aktuálne, je tu myslím 5 alebo koľko databáz, potom si samozrejme stačí len kliknúť a dostanete sa na konkrétnu databázu veľkého množstva obrázkov, kde už vlastne si ten obrázok pozrete, vyhľadáte, pozrete, stiahnete do počítača, takže to je veľmi jednoduché. Samozrejme môžete si aj na webe sami vyhľadať, čo uznáte za vhodné a čo potrebujete, ale teda toto je jedna z možností, aby ste sa zbytočne nezdržovali.
Ja by som ešte predtým, než sa pôjdem k tej kánovi, aby som na to nezabudol, ja by som vám možno ukázal štruktúru, ako som ja robil vlastne na stránke tej príspevky, aby ste možno získali, nebudem sa už tomu veľmi zdržovať, ale aby ste získali teda predstavu. Napríklad toto sú presne tie príspevky, čo som spomínal, tie také tie v úvodzovkách vzdelávacie, čiže slogán, fotografia, vždycky pri tých obrázkoch sa snažím, logo tam nemusí byť, to je len to, že ja som tam dával, ale to není podstatné, ale podstatné je kontrast, proste názov, kontrast, aby to bolo jasné, výrazné. Ako vidíte, zahraničné videá úplne bez problémov vzdielané, to není žiaden problém. Toto sú tie citáty, vidíte 158 lajkov, proste to je to, čo som hovoril, že to majú ľudia rádi a pritom je to extrémne jednoduché. Vytvorí takýto, ja neviem, takýto príspevok, to je otázka len toho názvu, čo som si tuším našiel niekde na webe. Proste jednoduchý slogán a je to vybavená záležitosť, nič komplikované. Už, toto sú už zložitejšie veci, videá, to už teraz to tomu veľmi nebudem venovať. A to už je zložitejšie, ale hovorím, ja to kombinujem, alebo som to kombinoval aj so zahraničnými, niektoré, toto som si vytváral sám, toto som mal proste zdieľané, čiže bez problémov, zase svoj nejaký citát, alebo niečo proste nejaké, to ani nie je citát, to je vlastne len taká nejaká výzva, alebo proste otázka, ako si mal dnes raňajky, a tak ďalej, a 5 lajkov, a tak ďalej, čiže zase veľmi jednoduché, čiže takéto rôzne drobnosti, tam môžete dávať, aby tá stránka žila. Zase niečo zo zahraničia, zase niečo zo zahraničia, zase niečo moje. Proste jednoduchá vec, nič komplikované. Čiže ide o to, aby tá stránka fungovala, aby žila, aby tí ľudia sa k nej vracali, zase nejaké video, ktoré som si tam ja spravil a podobne. Čiže asi takto nejako, a práve vďaka aj tomuto, že som to takto štrukturoval, sa mne podarilo za tie 3 mesiace nakumulovať 1000 fanúšikov na tej stránke a mal som aj samozrejme predaje, to čo som spomínal už. Takže toto je možno nejaká ukážka toho, ako tie veci robiť, aby tá stránka proste mala to, čo som vlastne povedal. No a teraz teda poďme na Canvu. To znamená, že ja pôjdem na Google, aby som vám to ukázal úplne od začiatku. To znamená, ak určite možno aj poznáte aplikáciu Canva, ale tí proste, ktorí nepoznajú, je to vlastne najjednoduchšia snáď aplikácia na úpravu obrázkov, určite existuje viac. Ja vlastne Canva nepoužijem, ja použijem úplne niečo iné, ale viem, že pre ľudí je to relatívne ľahké, jednoduché, je to zadarmo, čiže není žiaden problém, čiže stačí si proste napísať alebo vybrať Canva, prihlásiť sa cez Facebook ideálne, tam stačí kliknúť na tlačítko, prihlásite sa bezplatne cez Facebook, že to je krok číslo 1. Krok číslo 2 je, že si vyberete formát. Ja používam pri príspevkoch najviac formáty štvorcové, ktoré sú vhodné pre Instagram, môžete si vybrať aj iné. Sú tu aj ďalšie formáty, si treba proste polistovať, ktoré vám vyhovujú, ale ja proste používam najviac tieto štvorcové, lebo sú najvýraznejšie a plus teda potom to môžem použiť aj na Instagram. To znamená, vyberete si formát, kliknete a vlastne sa vám zobrazí ten vlastne štvorcový formát, ktorý ste si vlastne teda konkrétne vybrali. Takže to je krok číslo 2. Krok číslo 3, samozrejme, že musíte mať, tak ako som hovoril, už predstavu, čo chcete tvoriť. Povedzme nejaký citát, mali by ste mať nejaký vybraný text, premyslený, a teda hľadať si k nemu vhodný obrázok. Môžete na to použiť to, čo som ukazoval, tie externé zdroje a potom si jednoducho nahráť do Canvy, tu je možnosť nahráť si obrázky z počítača a potom si už jednoduchým kliknutím na nahratý obrázok, ten obrázok vlastne vložíte priamo do Canvy a je to vlastne jednoduchá záležitosť. Pokiaľ chcete to robiť pohodlne, tak si jednoducho nájdete aj priamo v Canve. Tu nám máme možnosť si vybrať napríklad z Pixabay, databázy, čiže ja si nájdem nejaký obrázok zameraný na zdravie, napríklad, ktorý by sa mi nejak pozdával, to sa mi zatiaľ žiaden ani veľmi nejak nepozdáva.
Skúsim pozrieť ešte tu na v fotkách niečo. Čiže jednoducho si napíšete samozrejme v angličtine povedzme nejaký názov, napríklad povedzme, že dobre, tak tento tam dám. Čiže jednoduchým kliknutím si vlastne vložíte obrázok, ktorý vám vyhovuje, natiahnete si ho ako potrebujete, aby bol teda OK v tom priestore, ktorý potrebujete. Vždycky treba samozrejme vnímať to, že musí tam byť priestor pre ten text, to znamená, pokiaľ je ten obrázok takýto, že tu až tak veľký priestor nie je, treba si to nejako, sa snažiť si to nejako usmerniť, buď proste na jednu stranu alebo na druhú stranu, aby vlastne aj natiahnuť si povedzme ten obrázok, aby sa ten text nejak zmestil. S tým sa ešte pohrám za chvíľu, čiže to je krok číslo 2. Krok číslo 3, potom vložiť vlastne ten text, ktorý chcete, čiže kliknete si na ľavej strane v menu na text, pridáte si, ja neviem, nadpis. Ja si tam ten text len skopírujem, ja sa to tu nechce nejak vypisovať celé. Čiže len si tam napíšete alebo vložíte text. A jednoduchý tak život bez zdravia, bremeno so zdravím, radosť, to je to, čo som mal. Čiže to je ďalší krok. Samozrejme, teraz je podstatné ten text tomu dať príslušnú nejakú veľkosť. To si zase zvolíme tu nahore v menu. Čiže dám si, ja neviem, o trochu väčší ten text. Ja neviem, vyskúšam to, povedzme. No, tú tému uvidím ešte, trochu sa s tým treba pohrať. Zarovnám ho, ja neviem, skúsim nejako dať si, zarovnať si ho, povedzme. No, uvidím, či to bude takto dobré. To je jedna, ďalšia vec, dám tomu samozrejme inú farbu. To si zvolím zase tuná, vyberiem si farbu. Dôležitý je kontrast, ja obľúbujem tmavé pozadie a skôr biely fond, ale samozrejme každý to môže mať nejak inak. To znamená, že nie je to úplne ideálne, pretože ten text samozrejme mi prekrýva tú postavu, ale s tým sa dá ešte pohrať, môžem si to trošku samozrejme zmeniť, zmenšiť, trošku inak si umiestniť ten obrázok a tak ďalej. Ja budem sa s tým úplne hrať, ale skôr ide o to, aby ste získali základnú nejakú predstavu. Aby to bolo vlastne v pohode. Tak si môžem vlastne zvyšovať a zmenšovať aj týmto. Ďalšie vec, čo môžem urobiť, je rozostupy, aby to neboli také veľké rozostupy medzi jednotlivými písmami. To znamená, výšku, môžem si upraviť výšku riadka. Tým sa mi aj vlastne ten text trošku viacej upraví a viacej možno tam zmestí. Neviem, či to je úplne ako optimálne, ale robím to tak nárychlo relatívne, ale tá postava tu trošku taká, že teda mi úplne nevyhovuje, ale ja to ešte trochu teraz menším, aby som to viacej možno ten text mal viac viditeľný. No, hovorím, nie som s tým úplne spokojný, ale neviem sa s tým teraz zase až tak nejak veľmi zdržiavať. To by chcel možno iný obrázok, no ale povedzme. Čiže asi takto nejako. Ale vlastne princíp vidíte. To znamená, nič komplikované toho naozaj nie je. A keby ten text bol kráči, tak sa to tam aj v pohode zmestí. No a pokiaľ teda som spokojný s nejakým tým citátom, ktorý mám, tak vlastne ten záver je potom už veľmi jednoduchý. Samozrejme, môžem si aj zmeniť fond, to som zabudol. Jednoducho zase si kliknem, vyberiem si fond, ktorý mi vyhovuje, ak som s ním spokojný, OK, ak nie, tak si vyberiem nejaký iný fond, ja neviem, môžem si tu vyskúšať niečo, ja neviem, nejaký iný fond, tento neideálny, ja si môžem si tu niečo skúsiť nájsť, napríklad tento, povedzme, ten zase nemá dobrú diakritiku, takže zase dostanem asi tam, kde som bol. Povedzme, to je tak ideálne asi. Čiže asi takto. Čiže ako vidíte, slogan sa dá naozaj vytvoriť, alebo citát sa dá vytvoriť veľmi, veľmi jednoducho, veľmi rýchlo. A pokiaľ teda to mám takto urobené, tak ten záver je už potom veľmi jednoduchý. Kliknem na stiahnuť, stiahnem si to do svojho počítača a môžem si to nahrať na Facebook. Teraz vám ukážem taký druhý typ
príspevku alebo druhý typ obrázku, ktorý tiež možno vás bude inšpirovať. Čiže stačí si kliknúť pridať novú stránku. Toto si môžem vymazať, stačí si to jednoducho na to proste to vymazať, aj to vybavené. Teraz tam povedzme vložím nejaké pozadie, tmavé napríklad. Môžem si zvoliť pozadie odtiaľto, ale tu väčšinou nie je až tak, napríklad takéto. Ale toto mi veľmi nejak nevyhovuje, čiže ja si ho povedzme vymažem. Ale môžem si vytvoriť sám pozadie z nejakého štvorca, ktorý si sem jednoducho vložím. Zase si ho dám tak, aby teda prekrýval celú tú plochu. To je jedna vec. Druhá vec, vyberiem si farbu. Dám si tam nejakú tmavú, kontrastnú. Ešte si to povedzme s tmavším. Dám si to úplne do nejakej, povedzme, no napríklad povedzme takéto niečo napríklad. To je druhá vec. Tretia vec, môžem si tam vložiť nejaký svoj produkt. Ja sa musím pozrieť, kde tu mám tie svoje rôzne veci. To je, samozrejme si môžete dať nejaký svoj vlastný, nejaký kolek. Samozrejme ideálne, keď tam nie je toto biele pozadie, ale by som sa ja teraz nezdržoval, tak možno pre inšpiráciu. To je tretia vec. A štvrtá vec je nadpis, teda nejaký názov. Môžem si ho tam vložiť, alebo si ho skopírovať odtiaľto. Čiže dám len copy. Tam CTRL-V. Povedzme, samozrejme text si zmením, nezostane tu ten, čo tu je. Ja sa nebudem zdržovať s nejakými vymýšľaním nejakých textov. Ale chcem, aby ste videli, že nielenže citáty, ale vy si môžete vytvoriť, dám tam zarovnávanie do stredu, vy si môžete vytvoriť vlastne také produktové, ako keby produktové príspevky, ktoré sú tvrdo propagačné a ktoré vlastne viete nastaviť na propagáciu, čoho vlastne len chcete. Ešte to trochu zväčším ten fond, povedzme. Napríklad, no, to znamená, predstavte si, že máte, princíp je proste následovný, kontrast, silný kontrast. To znamená tmavé pozadie, nejaké samozrejme by dobre vyzeralo, nemusí byť toto, môže byť iné. V popredí nejaký obrazok, ktorý máte, produktový alebo akýkoľvek iný. A k tomu nejaký úderný slogán, ktorý rieši nejaký problém. Napríklad keby som tu mal produkt zameraný napríklad, že napríklad na vypadávanie vlasov, tak hore by som napísal napríklad, že ja neviem, niečo, že proste vypadávanie vlasov, otáznik alebo niečo podobného. To znamená, ja si vytvorím príspevok, ktorý okamžite udre do očí, lebo takéto niečo, keď si dáte na Facebook, tak je tak silno kontrastný a ten názov je tak do očí bijúci, že to si jednoducho ten človek okamžite všimne. Ak tam máte dobre zvolený názov a k tomu nejaký produkt, ktorý to rieši, tak a samozrejme potom do textu si napíšete nejaké jednu, dve vety a na záver napíš do komentov, pošli správu, tak samozrejme máte veľkú šancu, že ten človek na to proste zareaguje. No a potom samozrejme zase na záver, keď to máte takto jednoducho upravené, tak na záver opäť stiahnuť a jednoducho si to stiahnete do svojho počítača a už si to jednoducho dáte na svoju facebookovú stránku. Pokiaľ máte viac obrázkov, takto ako ja tu na, tak tá Canva vám to stiahne v zazipovanom tvare. To znamená, že vy keď si to stiahnete, tak potom si to samozrejme rozbalte a tam sa vám otvoria tie jednotlivé obrázky, pretože teraz sú to vlastne dva obrázky a vlastne vy použijete len povedzme jeden, možno obidva, možno že len jeden z nich. Čiže to je asi ku Canve. Ja by som tu ani nejak veľmi nič nerozoberal, lebo je to naozaj veľmi jednoduché a Canva má naozaj veľmi dobré možnosti na úpravu obrázku, naozaj super. Dokonca sú tu aj videá, aj keď myslím, že úprava videí už tu nie je zďaleka taká ideálna. A na to sú potom iné aplikácie. Ja som robil na to aj webinár. Ale čo sa týka obrázkov, to vám odporúčam, pretože to je jedno z tých najjednoduchších vecí a urobíte s tým naozaj veľmi elegantné príspevky. Potom samozrejme je dôležitá vec aj inšpirácia.
Čo vám ja odporúčam je, teda aj hlavne vizuálne, graficky, aby boli na úrovni, tak proste si pozrite, buď si to pozrite v konkurencii opäť vašej, čo majú, a jednoducho tvrdo, nechcem povedať, kopírujte, ale proste sa inšpirujte. Jednoducho pozrite si obrázky, ako sú riešené. Alebo keď si chcete učiť nejakú grafiku, alebo pozrieť sa, ako to robia naozaj profesionálne, tak sa pozrite buď na Canvu, alebo niekde na nejaké z Facebookové stránky, ktoré sú renovované v tejto oblasti a môžete si pozrieť, ako riešia oni vizuálne svoje príspevky. Zaprvé, ako vidíte, štvorcové formáty, teda aj videá, aj obrázky, proste sú najvýraznejšie. Za druhé, čo vidíte, je ten kontrast, proste tvrdý kontrast. Žltá farba, zase popredie a tak ďalej, aby to všetko jednoducho bilo do očí. Žiadne nejaké zbytočné veľké texty, všetko to musí byť jasné, výrazné, do očí bijúce. Tak vlastne vznikajú kvalitné veci. Toto je napríklad zase klasický spôsob, ktorý sa robí veľmi jednoducho. Vydáte do pozadia len nejaký obrázok, ja vám to môžeme v tej kanve ukázať a jednoducho cesto si hodíte nejaké proste tmavé nejaký štvorec, ktorý bude mať len čiastočne priepustnosť a cesto potom nejaký výrazný, povedzme, biely text, ktorým zase vlastne udrete do očí tomu danému konkrétnemu človeku. Čiže opäť je to niečo veľmi výrazné a takto treba tie príspevky proste robiť. Tak sú vlastne, toto sú všetko videá, ale všimnite si aj tie videá, oni tak riešia. Čiže takto vyzerá dobrá grafika a z toho sa vlastne môžete aj potom inšpirovať. Ja vám teraz teda len tak narýchlo ukážem, ako by som ja riešil, povedzme v tej kanve, to, čo som tu pred chvíľkou videl. Nebudem to robiť na novom príspevku, alebo povedzme, môžem to urobiť na novom príspevku. Takže povedzme, hociaký obrázok, to není teraz podstatné, napríklad takýto. Teraz do popredia si dám ten štvorec, ktorý ste tam aj videli. To znamená, samozrejme dám mu čiernu farbu, napríklad. Teraz dám tam priehľadnosť, čiže tú priehľadnosť si zmenším, aby trochu ten obrázok v pozadí vystupoval. Ja neviem, poviem príklad takto, napríklad. To sa dá ešte potom dodatočne upraviť. A záver, text, proste nejaký výrazný nádpis. Neviem, teraz tam nebudem nič vymýšľať, len tam napíšem nádpis, zväčším si ho a samozrejme, že zmením fond na biely farbu. A je to vlastne to, čo ste tam videli v tej kanve, zhruba, ten princíp. Oni tam majú to 1% a tak ďalej, ale keď sa na to pozriete, neviem teraz, kde to bolo, niekde nižšie, ale asi si to proste pamätáte. To znamená, princíp je vlastne podobný, úplne identický. Videli ste, ako rýchlo sa to urobí, ja som tu akurát urobil chybu, ale to nie je podstatné. To znamená, takýmto jednoduchým spôsobom, a samozrejme nemusí to byť len čierne, ak nemáte vzťah k tmavej farbe, tak si tam dáte takýto trošku iný nádych tomu a môžete zmeniť tú priehľadnosť a má to aj taký napríklad ženský nádych viac, taký možno iný a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže vidíte, že tých možností na úpravu a vytváranie príspevku, že nie je to len o tých jednoduchých citátoch, že tam proste je obrázok tomu nejaký text, ale trochu sa s tým pohrať, dá tomu takú nejakú inú úroveň. A vlastne veľmi jednoduchým spôsobom vy naozaj zaujmete a jednoducho tá vaša stránka bude žiť, proste bude dýchať a bude proste pre tých ľudí zaujímavá. Čiže to je zhruba k tomuto. Blížime sa k záveru. Ja by som, tak ako vlastne na predchádzajúcich stretnutiach, tak ja by som vyžreboval, vyťahol jedného z vás, ktorí vlastne si dali tú námahu a napísali príspevky a v podstate, tak ako som vlastne spomínal, tak by som vlastne nastavil, alebo nastavím na 3 mesiace zadarmo autopilot, o ktorom vlastne viackrát hovoríme a ktorému sa tiež vrátim v budúcnosti a ukážem vám vlastne všetky tie benefity a veci, ktoré s tým súvisia. A teda konkrétne som vybral pani Sikorovú alebo Jurigovú, a možno aj zvlášť preto, lebo
teda píše, že sa nevyzná v technike. Ja mám rada aj výzvy, rád som, keď tie veci nie sú štandardné, to znamená, zase uvidím, akým spôsobom pani Jurigová dokáže zužitkovať vlastne takéto pokročilé aplikácie, ktoré sú úplne v inom leveli a práve pri tom teda, že je technicky menej zdatná, ako vlastne to prinesie tie výsledky, o ktorých hovorím, a teda samozrejme uvidím v budúcnosti, sa možno buď ona, alebo ja s vami potom podelím o tie výsledky, ktoré vlastne z toho budú. No a priateľe, to je zhruba všetko k dnešnému dňu. To znamená, dúfam, že vám to bolo užitočné. Tvorba príspevkov je kreatívna záležitosť, pre niekoho je to otrava, pre niekoho zase obrovská vášeň. Ale je to samozrejme užitočné, nie je to nikdy končiaci proces, stále je proste čo vymýšľať. No a teraz pôjdeme do druhej fázy, budúci týždeň, a to bude práve jedna z tých veľmi dôležitých vecí, ktoré má vplyv už na ten samotný predaj, a to bude práve budovanie publika, masové oslovanie, a to už bude ten dosť tvrdý marketing, za tým bude vlastne komunikácia a posledný deň, potom duplikácia do siete, to znamená, ako celok potom, keď to nejak potom zhrnieme, tak vlastne uvidíte ako celok, ako vám to dá nejaký význam a zmysel, a samozrejme dúfam, že vám to bude užitočné pri tej aplikácii potom do tých vašich sietí a teda, že to bude samozrejme generovať nejaké tie výsledky. Ďakujem vám za pozornosť, prajem vám veľa úspechov a teším sa na ten budúci týždeň, na tie ďalšie naše minisérie v tom našom minikurze Malom online líder. Takže majte sa dobre, dovidenia. Ďakujem za pozornosť. Ak budete potrebovať akúkoľvek pomoc s online marketingom alebo budovaním príjmu online, pošlite mi správu alebo napíšte do komentu. A ak sa vám toto video páčilo, ďakujem za váš like a zdieľanie.